Každú chvíľku by sme mali byť už live. Inka, skontroluješ ma na mobile? Na stránke Inesu, hej? Facebookovej. To budeme ako Vasky a Daniel. Konečne sa mi splní proste sen. Mne to už aj píše hore live on Facebook. Dobre. Live from New York. We are two crazy guys from Czechoslovakia. No a teda, keď to bude online, už sme. To už asi je, takže môžeme začať. Máme tam už niekoho, vidíme, že či rozprávame pre nejakých ľudí. A to sme my. Dobre. Tak začneme, je 7 hodín. My v Ines si veľmi vážime presnosť. Ja som Richard Jurana z Ines a vítam vás pri tohtoročnej prvej edícii ekonomických rečí. Dnes to bude moderovať ja a nie Monika, lebo Monika je na ďalekom východe a má taký rozsekaný signál, že bola by tam veľká miera neistoty, tak s jej láskavým dovolením a požehnaním som si to zobral dnes na seba. Toto je také pandemické vydanie ekonomických rečí. Vidíte to aj podľa toho, že teda jednak máme všetci už pandemické vlny. Dvak som jediný, ktorý je v kancelárii a všetci ostatní sú doma a robia home office. Takže je to také, je to tiež sme poznačení pandémiou tak ako zvyšok Slovenska. No a tých dôvodov, prečo sme sa rozhodli urobiť takýto online formát, je niekoľko. Prvý je ten, že nedávno sme oslavili 15 rokov našej existencie a nejakým spôsobom sme to neoslavovali, zatiaľ ani nejako masívne nekomunikovali, tak toto je taká príležitosť pripomenúci túto veľkú udalosť a zároveň sa možno o tom aj trochu porozprávať, ak budú nejaké otázky na minulosť alebo fungovanie Ines. Ďalšia vec je tá, že v stredu sa podávajú daňové priznania, tak sme sa chceli trošku aj pripomenúť takýmto spôsobom. Ak to ešte nemáte podané alebo vyplnené alebo asignované 2%, tak budeme radi, ak svoje 2% zo zaplatené dane posuniete práve nám a by sme mohli robiť veci, ktoré robíme aj v zápase o vaše slobody. Ďalšia vec je tá, že ekonomické reči, ktoré organizovala Monia, už sa nekonali viac ako rok. Posledné ekonomické reči sa konali vo februári minulého roka, to bolo ešte pred pandémiou. A zhodou okolností bol posledným účastníkom ekonomických reči Martin Smatana z Inštitútu zdravotnej politiky na ministerstve zdravotníctva. A to ešte vtedy sa pandémia iba tak nejako, boli len také nejaké prvé záchvevy a prvé zmienky. Tak aj o pandémii sa asi dnes trochu porozprávame. No a ďalší dôvod je ten, že podobný formát robia naši kamaráti z jednej britskej organizácie, ktorá sa volá Adam Smith Institute. A oni práve zaviedli také online sessions, ktoré sa volajú Ask ACI. Tak my sme si vymysleli takýto Ask Ines a schovali sme to pod ekonomické reči. Tento online event je venovaný predovšetkým vám a vašim otázkam. Budeme radi, ak nám ich budete tie otázky písať cez Slido. Link mi mal byť už teraz na facebookovskej stránke, takže sa nehambite a píšte radšej viac ako menej. Myslím, že aj na Facebook priamo sa dajú písať nejaké otázky, ale babi ma inštruovali, že máte písať všetci cez Slido. Nebudeme tento event zbytočne naťahovať, lebo efektivita je takou alfou a omegou inesackej práce a je to jedno z najčastejšie používaných slov v Inese, takže uvidíme, ako to pôjde, ale predpokladám, že tak za hodinu a pol to zarežeme a ak ostane ešte veľa nezodpovedaných otázok, tak budeme mať aspoň dôvod na pokračovanie takéhoto formátu. A ešte jedna vec, ktorú som chcel povedať, je tá, že ako vidíte, tak je zastúpený celý Ines, teda nielen seniori, ale aj stážistky, nie stážisti, ale stážistky. Takže ak sú medzi vami, ktorí pozeráte tento online event, aj študenti alebo ľudia, ktorí sa zaujímajú aj o to, čo u nás robia takí tí mladší, tak sa im môžete kľudne pýtať aj ich, môžete adresovať svoje otázky im, opýtať sa ich, čo robia v Inese, ako sa im to páči, ako ich to baví a tak ďalej a tak ďalej. No a teraz pristúpime už rovno k otázkám. Snad som povedal asi všetko však, zakývajte mi hlavami, ak som na niečo zabudol.
Dobre, vyzerá, že som povedal všetko. Krásna forma komunikácie. Prišlo nám zo pár otázok už aj cez Instagram, aj cez Facebook, tak ešte predtým, ako sme začali tento event, tak začnem možno s takými, ktoré sa týkajú aktuálnych tém. Prvá otázka, ktorá, tá, veľa tých otázok sa samozrejme týkajú súčasnej koaličnej krízy, a aj keď my sme ekonomovia a nie politologovia, tak môžeme si trochu pomudrovať. Prvá otázka je, čo si myslíte o tom, ako sa uzavrela koaličná kríza? Uzavrela sa, neuzavrela sa, kto sa hlási prvý? Nech sa odmiutne a môže začať. Radkis. No, ja si myslím, že slovenská verejnosť má už vďaka posledným 3 rokom absolvovanú politológiu a všetci viac menej vedia, že politika je viac súbojom osobnosti ako súbojom ideí. A na tomto konflikte to vlastne veľmi dobre vidíme, že tu nemáme proti sebe nejaké superiace prístupy k riešeniu pandémii, ale je to skôr osobnostný spor. Premiér, nový premiér pre nás nie je prekvapením, pretože z toho portfólia, ktoré sme videli v najväčšej vládnej strane, je to asi najvhodnejší človek. Určite nás prekvapil teda post ministra financií, lebo obávam sa, to poviem trošku s nadsázkou, že to je, že sme videli len prvý polčas týchto problémov a tá koaličná, ten spor, ktorý sa bude odohrávať teraz na úrovni koaličnej rady, bude pretrvávať. A jedna jediná vec ma mrzí, že vidím veľký priestor na to, aby minister financií spolu s ministerstvom hospodárstva zoškrtal regulácie, napísal nový daňový zákon, zjednodušil účtovníctvo, posunul hranicu pre registráciu DPH a zabezpečil to, že Slovensko na mape bude mať bublinku, kde bude napísané sem príďte investovať a že sa kvôli týmto osobnostným sporom toto nepodarí. No, ty si mi už trošku zobral odpovede aj na druhú otázku, lebo jedna z ďalších otázok bola, že či má Igor Matovič predpoklady dobre viesť ministerstvo financií, čo budú pre neho najväčšie výzvy. Ale môžeš zodpovedať aspoň poslednú časť tej otázky, a to je, že v akom stave je štátna kasa. Že čo bude musieť riešiť Igor Matovič ako minister financií? No, treba povedať, že ministerstvo financií je pravdepodobne najlepšie budované ministerstvo, čo sa týka kvality úradníkov, aj čo sa týka ich platov. A mnohí úradníci sú tam dlhodobo, čiže tu je skôr otázka, či nový minister sa dokáže vysporiadať s názorom technokratov, ktorí sú zodpovední na jednej strane za tvorbu rozpočtu a na druhej strane sú autormi všetkých komentárov a ideí a Inštitút finančnej politiky spolu s útvarom hodnoty pre peniaze majú dôležitú funkciu pre celé ministerstvo financií. A otázka je, že či Igor Matovič si dokáže presadiť svoj názor v takejto konkurencii. A čo sa týka verejných financií, tak ako vo väčších problémoch sme ešte neboli, ale na druhú stranu tie problémy nevznikli tým, že by nám skrachovali banky, padli fabriky, takže by sme sa z nich mohli dostať, ak by sme prijali nejaké rozumné reformy. Ale bude to veľká výzva. Ja osobne si myslím, že Matovič není priateľom zvyšovania daní, ale určite bude chcieť posúvať škatule v rámci daňového zaťaženia. Bude sa snažiť obyčajným ľuďom znížiť daňové zaťaženie a neobyčajným ľuďom zvýšiť. Juro, chceš niečo dodať? Sa šíria také vtipy, že to nie sú ani vtipy, ale to sú vytrhnuté odpovede z nejakých starších odpovedí Matovičovi, keď sa opýtali, že kto má vedie rodinné financie, tak jeho odpoveď bola, že Pavlinka, že on rodinným financiám nerozumie. Tak dnes sa už na Facebooku píše, že už teda asi tušíme, kto bude viesť verejné financie celého Slovenska. Ale Robo tam
mával nejakými knihami a aj na teba tu jedna otázka. Bolo, že niekto sa pýtal, že aká je skutočná nezamestnanosť, že či teda už máme aj takú nejakú skrytú nezamestnanosť na Slovensku a že čo sa deje na tom trhu práce teraz, po roku pandémie. Zdravím všetky hamburgerové deti. Čo sa deje? No, musím povedať, že nedeje sa nič extrémne šokujúce. My sme si v INES robili ešte minulý rok také typovačky, že aká bude miera nezamestnanosti o rok. A myslím, že väčšina v INES typovala oveľa vyššie čísla. Takže nie je to také zle, ako sme si mysleli. Ale na druhej strane ja rád upozorňujem na to, že sú tu také skryté problémy v regiónoch, kde tá miera nezamestnanosti rastie pomerne rýchlo. Rastie oveľa viacej ako na ostatných častiach Slovenska. A taktiež samozrejme musíme spomenúť, že dávame stovky miliónov eur na pomoc ľuďom, ktorí nie sú nezamestnaní, ale sú bez práce. Teda daňoví poplatníci sa skladajú na ich mzdy. A toto je ďalší problém, že vlastne bude dôležité a zaujímavé sledovať, ako sa to zmení, keď tieto peniaze vyschnú. Takže not bad, not terrible, ale uvidíme. Juro, dnes mi jeden redaktor volal, že prečo ceny nehnuteľnosti nerastú? Že sedliacky rozum mu už pred rokom hovoril, že teda keď príde nejaká pandémia, teda neklesajú, sorry, otázka bola, že neklesajú. Že sedliacky rozum mu diktoval, že v časoch pandémie a rastúcej nezamestnanosti a všetkým možným lockdownom a podobne by ceny nehnuteľnosti mali klesať. Ale nedieje sa to, že deje sa zatiaľ, teda zatiaľ pozorujeme opak skôr, teda hlavne v Bratislave. A prečo to tak je? A že čo sa bude diať? Asi aký bude nejaký inflačný scenár? A ako to bude súvisieť s cenami nehnuteľnosti? Ceny nehnuteľnosti zatiaľ nezačali klesať, pretože sa vytvorila kopa nových zlých peňazí a vytvorilo sa viac zlých peňazí, než som si ja trúfal dúfať. Ono, tie príjmy domácnosti medziročne skoro vôbec neklesli napriek tomu, že máme pandemické, ako boli lockdowny. Zároveň príliš neklesla, ako hovorí aj kolega Chovanculiak, ani nezamestnanosť, čo bol taký nečakaný scenár, že keď si zavretí celú ekonomiku a to HDP klesne v Európe o 5 až 10%, tak človek by čakal, že nezamestnanosť narastie, ale ona nenarastla a narastla teda o pár percentuálnych bodov, že v Amerike narastla na 14%, u nás o pár percentuálnych bodov a to tiež vďaka tomu, že peniaze sa použili, nové peniaze sa použili aj na platenie rôznych dávok alebo kurzarbeitov, ktoré ako keby zadržali tých nezamestnaných vo firmách, tí ľudia, ktorí nemali síce prácu, mali stále plat, že tam chýbajú ako keby tie faktory, ktoré normálne tlačia na to, aby tie ceny nehnuteľnosti boli predávané alebo klesali na cene. A teraz ono, že kedy sa to zmení, ako sa to zmení, on podľa mňa už neklesá, nerastú až tak rýchlo, že keď sa pozrieme na ten trend, tak oni síce medziročne rástli, ale tie posledné 4 roky nerástli až tak rýchlo, to bolo akože mierne rasty. Niektoré tie väčšie nehnuteľnosti dokonca už klesali medzi 4 rokmi, čo máme teda údaje. A keď sa pozrieme na ceny nájmov, tak tie klesli o 15 až 17%. Čiže ako podľa mňa je skoro a uvidíme v následujúcich rokoch. Ono to strašne závisí od tej nezamestnanosti, že keď akože tí ľudia prestanú dostávať príjmy, samozrejme majú problém splácať tie hypotéky a časť tých nehnuteľností sa zvykne vrácať na trh. Čiže ja hovorím, že keď skončia tie štátne pomoci, tak my zistíme až potom, ako tá ekonomika je na tom, ako bude na tom tá nezamestnanosť a ako na tom budú tie ceny nehnuteľnosti. A tým cenám nehnuteľnosti ešte pomohlo samozrejme to, že tí ľudia, čo sledujú, čo sa deje, tak časť z nich sa vyplašila a videla, že teda sa tlačí kopa nových peňazí. Tak najmä tá vyššia stredná trieda šťastí svoje úspory pred tou hroziacou infláciou, teda to, čo oni vnímajú ako hroziaca inflácia, schovali aj do tých nehnuteľností, čiže sa predávali napríklad domy celkom dobre v poslednej dobe a fungovalo to ako teda tá ochrana úspor pred zlými peniazmi. Ale uvidíme to, kedy to bude fungovať. Najneskôr vtedy podľa mňa začnú mať nehnuteľnosti problém, že keď začnú rásť úroky, ale vidíme, tie úroky zase odvinuté, sa odvíjajú od tej inflácie, čo si spomínal.
A to, kedy príde, tak to si môžete pozrieť v poslednom dieli na vršku, keď som bol u kolegov Vlachinského a si Chovanciliak tam nebol, ale normálne tam býva. A tam sme sa presne o tomto bavili, že teda či hrozí inflácia, kedy príde, ako príde a aké tu bude mať dopady. Krásne, že si nechávame takýto priestor aj na teasere a spoiler alerty. Vyšla nám aj otázka, že čo sa to vlastne deje v tom zdravotníctve. No a na zdravotníctvo my máme Vinese Martina. Tak Vlacho, čo sa tam deje v tom zdravotníctve? Že kedy si ľudia začnú platiť? Tá otázka bola tak, že kedy si ľudia začnú platiť za vlastnú sádru? No deje sa to, že to preberá armáda. Máme nejakého nového generála na čele zdravotníctva, takže ja myslím, že ten rozkáže a veci sa zmenia. Ale nie, kedy si budeme platiť za vlastnú sadru? No, kto bol možno nie v poslednom roku, ale ešte prednedávnom v nemocnici, tak vie, že akože donesí vlastné toaletné potreby, vrátanie papiera a častokrát aj také veci ako teplomer a podobne boli pomerne bežné, čiže tá otázka nie je úplne ani taký vtip. Ono to tak skoro bolo a skoro to tak je. Aj keď vďaka tým Pellegriniho balíčkom, keď nemocnice vyfasovali tie hajzláčiky a zubné kefky a neviem čo, tak na chvíľku sa to trošku tak zakrylo. Ale samozrejme to tak je. No, to je strašne krátka otázka, ktorá má strašne dlhú odpoveď, ale princíp je taký, že ešte praminister Rudolf Zajac, ktorého možno tí mladší si už ani nepamätajú, že existoval, kde si v roku 2002-2006 povedal, že zdravotníctve by štát nemal veslovať, štát by mal len kormidlovať. Ale u nás sa ten štát snaží spraviť vlastne absolútne všetko, od toho veslovania, kormidlovania, cez opravu lode, až po vyvárenie v lodnej kuchyni. A tak by sa dali zadefinovať tie príčiny, že každý... Že nakoniec to skončí ako tá loď v Suezskom prieplave, čo? No a tu sa podarilo uvoľniť. Táto naša je zaseknutá už trošku dlhšie. V princípe ja hovorím, že zdravotníctvo musíme vnímať ako sociálnu časť, to znamená ochranu pred nejakými katastrofickými udalosťami. To znamená, že dostanem vážnu chorobu, vážne sa zraním, znamená to veľký dopad na moje zdravie, na moju rodinu, na moje finančné postavenie a potom spotrebnú časť. A to je veľká väčšina zdravotníctva. To sú všetky chrípky, to sú všetky zlomené maličky, vyvrtnuté kotníky, pritlačené platničky, čo zamestnávajú 80% zdravotníctva. A mali by sme sa vážne zamyslieť nad tým, aká časť má byť z týchto dvoch spravovaná štátom a do akej miery má byť regulovaná a do akej miery má byť využité najmä pri produkcii tej spotrebnej časti to, čo robí trh všade inde od výmeny pneumatík cez holictva až po stavbu domov a výrobu aut. To je v skratke odpoveď. No začínajú nám chodiť ďalšie otázky. Lukáš sa pýta, zdravím, aké tri nevyhnutné kroky, respektíve reformy, podľa vás Slovensko potrebuje čo najskôr? Tak prioritizujme. Môžem ja? No poď. No ja by som v tejto situácii siahol rozhodne po estonskej dani a umožnil by som firmám v nasledujúcich rokoch si zadržať zisky a zahojiť sa z minulosti a pripraviť si peniaze na investície a netrapiť sa daňou z príjmu právnických osôb. A to by malo trvať na veky vekov, nielen na nasledujúce 3 roky, lebo tento model má pozitíva. A dokonca by som povedal, že aj keby nasledujúce 3 roky bola sadzba dane z príjmu právnických osôb iba 15%, tak ako je pre živnostníkov, tak by to bolo len dobré, štátny rozpočet by to nejak zvlášť nebolelo a zároveň by sme eliminovali to nepriaznivé postavenie, ktoré máme, pretože vo V4 máme najvyššiu sadzbu a Maďari, ktorí majú 9 a Poliaci, ktorí ju stlačili tiež výrazne pod 15, majú v tomto oproti nám výhodu, keď sa bavíme o priťahovaní zahraničných investorov. Tak pre mňa by bol toto prvý krok. Skúste vy ďalší svoje pridať. Ja pridám
názov mojej nedávnej publikácie, ktorý sa volá Privatizácia 3.0. Čiže podľa mňa toto je zabudnutá časť reforiem z prelomu tisícročí, že sa Slovensko zbavilo strašnej príťaže extrémne neefektívnych štátnych podnikov. Napriek tomu nám ich tu ale niekoľko zostalo, Pošta, ZSSK a niekoľko ďalších, taký typos, ktorý donedávna tu nám tu prevádzkoval tú slavnú bločkovú lotériu, že je tu šanca pomerne lacné ovocie pozberať tým, že sa zbavíme tejto príťaže a získame nielen zdroje, teda pre štátny rozpočet, ale aj oveľa lepšie fungujúce podniky, ktoré dokážu vytvárať pridanú hodnotu na trhu a tým pre celú ekonomiku. Aké sú ďalšie reformy, ktoré potrebujeme? Kto niečo povie o decentralizácii? Tak Robo, zruš minimálnu mzdu teda. Zas budem ten najhorší a budú ma tu naháňať s bydlami rôznych facebookových stránok a odborárskych združení. Ale ja by som použil tiež jeden môj nadpis papera, ktorý znie Odluka vzdelávania od štátu. A to je tiež niečo, čo by bolo možno potrebné na Slovensku spraviť, že odstrániť ten štát z hlavne regulačnej oblasti a potom otvoriť priehrštie pre nové súkromné iniciatívy, napríklad vo forme rôznych čartrových a autonómnych škôl, ktoré by dokázali vniesť nejaké novinky do toho tradičného školstva, ktoré tak trošku, nechcem nazvať, že zdochyňa, ale tak nejde mu karta. Ja pridám ešte, a teraz pridám za Vlácha, že v zdravotníctve by pomohlo konečne, keby tam sa spravila nejaká reforma, že prestali sa tam nalievať peniaze len na odlžovanie, ale niekto by sa teda aj zamyslel, že čo tam vlastne chceme robiť. Okrem toho, že to, čo opakuje každý ako papagaj, že treba stavať nemocnice, lebo tam sa fakturuje. Čiže mne by sa páčilo napríklad, keby sme rozbili všeobecnú zdravotnú a rozdelili to, predali tie kúsky a sem pritiahli iných zahraničných investorov, aby som trošku tlačili na tú efektivitu. A Robovi by som pridal do jeho oblasti, že ešte tých živnostníkov by som poriešil, že napríklad taká licencia, lebo ja mám taký pocit, že po tej pandémii to nebude fungovať úplne optimálne a teraz ľudia, čo stratia zamestnanie alebo chcú nejaké nové, by mohli skúšať podnikať a teraz kým sú malí a len skúšajú, tak by sme im mali dať pokoj aj regulačne, aj daňovo odvodovo a to sa dá vyriešiť napríklad nejakou formou licencie, že myslím, že v Čechách to zaviedli už, nie, že si človek kúpi známku a nemusí platiť dane a odvody do nejakého obratu. No a aby som Rucha potešil, tak samozrejme decentralizácia, ale to je taká veľká reforma, že to keby sme tu mali rozoberať, tak sme tu do 10. Ale treba urobiť reformu verejnej správy a teraz presunúť kompetencie a financie tam, kde to dáva väčší zmysel. A hovorím, že v pandémii som minule spomínal, že v pandémii sa ukázalo, že tá samospráva tie veci mnoho tých úloh zvládala lepšie než ten štát. A toto myslím si, že nie je náhoda, toto je akože pravidlo. A preto by som presúval časť tých kompetencií aj s financiami dole. A teraz myslím dole, úplne dole nie na TVUCčky. TVUCčky treba nejak upratať, lebo to podľa mňa až tak úplne nefunguje. No vidíte, ja hovorím o privatizácii a zabudol som na tú najvýznamnejšiu, ale tak dík, že si ju doplnil. A podľa mňa tá všeobecka je taký pekný príklad, že to je vlastne štátne aktívum, ktoré každý rok stráca nejakú hodnotu tým, že od nej utekajú vlastne jej klienti a znižuje sa jej kmeň. A podľa každým rokom my máme stratu v radoch desiatok až stovek miliónov hodnoty, ktorú nikto nevidí v žiadnom účtovníctve, napriek tomu, že sa deje. No, otázky nám pribúdajú. Prvá taká krátka, skôr než si prečítam všetky ostatné, je Bitcoin alebo zlato? Bitcoin Gold. Ďuro. Tu musím pumpnúť zase iný event, ktorý bol Students for Liberty, organizovali takú diskusiu. A tam bola úplne identická otázka, na ktorú som strašne dobre odpovedal a tú odpoveď celú si nepamätám. Takže odporúčam ísť na event Students for Liberty a tam si to vypočuť.
ale tá otázka bola úplne rovnaká. Ale v skratke, aj. Dobre. Čiže diverzifikácia. Aj. No, potom je tu ešte otázka na pána Karpiša. Tá je taká dlhšia, tak sa teraz Ďuro sústreď, hej. Ak peniaze vznikajú tak, že ich centrálna banka vytlačí a požičia štátu vo forme dlhopisu, to je štát ich musí vrátiť centrálnej banke a obdobným spôsobom komerčné banky tvoria peniaze cez požičky, ktoré sa raz musia vrátiť, je pravda, že ak by štáty a jednotlivci splatili všetky svoje dlhy, neostalo by v obehu jediné euro? Áno. Ale nie, ako, nie je jediné, ale 10%, čo je hotovosť, by zostalo, lebo to nie je dlh, to vydáva centrálna banka ako fyzické bankovky, takže to je plus minus 10% peňažnej zásoby, čiže tá by nezanikla, ale myslím si, že to nie je príliš realistický scenár, že si predstavím, že všetci všetko splatia, ale bolo by to tak. Ďalšia otázka. Aký je váš názor na príplatky zamestnancov počas sviatkov, víkendov a nočných cez víkendy? Kto to u nás robil ten policy paper? To si bol ty, Vlacho, však? No, neviem, čo teraz konkrétne myslíš, ale samozrejme máme cenu zamestnanca, čo je jeden z našich projektov, a kto si dá cenu zamestnanca, cenazamestnanca.sk, tak to je taká parádna kalkulačka, ktorá vie vyrátať náklady na zamestnávanie, vrátanie takýchto rôznych príplatkov. No a môj názor, samozrejme, toto je téma hlavne robová, ale už keď som začal, tak je, že sme za to, aby takéto niečo bolo plne na dobrovoľnej dohode medzi zamestnancom a zamestnávateľom, respektíve medzi zástupcami zamestnancov a zamestnávateľom. Ja by som to ešte doplnil, ak môžem, že tieto príplatky vznikli ako dôsledok nejakého nátlaku odborárov, ktorí sa snažia zastupovať záujmy zamestnancov. A je celkom pochopiteľné, že o také príplatky je záujem a koniec koncov na slovenskom trhu práce je mnoho firiem, ktoré ich má o mnoho vyššie, ako určuje zákonník práce. Mňa ale fascinuje to, že príplatok za prácu v nedeľu je o mnoho vyšší ako príplatok za nočnú prácu. A že koho je toto vlastne záujem, lebo keby som ja mal byť odborár a presadzoval tie príplatky, tak podľa mňa nočná je taký zásah do nejakého prirodzeného životného rytmu o mnoho väčší ako to, že človek pracuje v nedeľu, pretože v nedeľu aj tak mnoho ľudí aj tak pracuje na záhrade, venuje ten čas tomu, ale v noci by nepracovali. Takže fascinujúce je, že sú nepomerne nastavené tie príplatky. Ak to už nikto nechce doplniť. Amen. A je tu potom otázka na Inku. Či plánujeme robiť podcasty aj s inými odborníkmi, nielen s analytikmi Ines? Dobrá otázka. Myslím, že tá úvaha už padla párkrát. Zatiaľ to nie je na úplne najaktuálnejšom pláne dňa, ale určite je to zaujímavý koncept. A myslím si, že to môžeme niekedy rozšíriť. Hlavne budeme hrozne radi, ak nám budete dávať akýkoľvek feedback, čo sa týka podcastov, určite aj na vršku. Aj čo sa týka tém, rozsahu, možno čo by vás zaujímalo a tak. Takže to iba na doplnenie a o tomto, hej, úvaha je. No ja musím doplniť, že našej sérii podcastov na vršku sme mali už aj externých hostí. Pomerne nedávno Petra Furmaníka, známeho to master účtovníka, s ktorým sme sa bavili o e-faktúre a mali sme tam aj ľudí, ako je profesor Šíma, rektor Cevro Institutu, našich známych etických hackerov Ďura Bednára a Wildera a niekoľko. Ale samozrejme, zopakujem to, čo povedala Inka, ak máte dobrý tip, alebo vy sám ste niekto, kto si myslíte, že viete rozprávať o niečom zaujímavom a máte za sebou nejaký background, ktorým si to viete obhájiť, tak nám kľudne napíšte a vieme to zvážiť. Robo, ty si chcel niečo doplniť? Ja som treba zakričať, že zabudol na Martina Panka, s ktorým sa bavili o otvorení hraníc na celom svete.
a o inovej knihe. No, ale máme tu otázky aj na dievčatá naše, na stážistov, v našom prípade stážistky. Ako dlho ste v INES a ako ste sa o stáži dozvedeli a či sa k nám dá pripojiť ako stážista? Tak začnite. Môžem teda začať. Tak ja osobne stážujem v INES už tretí rok. A dozvedela som sa o stáži vlastne zo sociálnych sietí. Sledovala som INES a aktuálne hľadali stážistu alebo teda stážistku na pozíciu koordinátorky ekonomickej olympiády a klasicky teda počas náboru som sa prihlásila som pohovorom a teda odtedy stážujem v INES. A teda do INES sa dá dostať aj takýmto spôsobom. No a tak skús ešte popísať, že čo tu robíš. Aby mali ľudia predstavu, že z čoho spočíva práca stážistu v INESE. Práca stážistu v INESE je veľmi rôznorodá. Naozaj, prvotne som mala plán, teda, že každý ročník vysokej školy budem stážovať v nejakej inej firme alebo teda organizácii, aby som získala čo najviac skúseností, ale nakoniec som zakotvila v prvej inštitúcii, v ktorej som bola, pretože stáž je naozaj rôznorodá a ponúklo mi to veľa možností. A teda prioritne pracujem ako tá koordinátorka ekonomickej olympiády a organizačne a marketingovo zastrešujem ekonomickú olympiádu, ktorá je vlastne súťaž pre stredoškolákov z ekonomie a financií. Díky, Vani. Dia? Tak ja okrem toho, že mi tu lietajú oči zľava doprava a že hostujem tento stream, tak robím market finance spolu s Inkou. Inka ho teda zasadza, ja jej pripravujem podklady. Pripravujem aj týždenný newsletter, týždeň z INES, ktorý by ste určite mali odoberať, bo tam vyberáme tie najaktuálnejšie ekonomické témy, ktoré nás zaujali. No a do INESu som sa dostala tak, že som tiež videla na Facebooku inzerát, že Robo potrebuje nejakého kamaráta, ktorý mu pomôže zeditovať chyby v knihe ešte pred teda editorom. No a nakoniec som skončila s Vlachom pri byrokratickom indexe, ktorý mu pomáham koordinovať, čo ma teda teší, nie že by to bolo niečo zlé a tiež som v INESe zostala, toto bude druhý rok vlastne, teraz ako pozerám na dátum, tak mám výročie. Takže si gratulujem, ste super, som rada, že som s vami a tak no. A okrem toho teda asi veľmi zábavné bolo, že keď som išla na pohovor, to asi neviete, tak som z vás mala obrovský stres a keďže zaďou sme z rovnakého mesta, tak som jej zavolala, aby mi prišla otvoriť dvere a aby vám povedala, že som v pohode. takže mala som vlastne aj škriatka trochu vnútri. Aďa, ako to bolo? A čo ty? Ja sa práve že dostala svojimi vedomosťami hlavne. Ona sa iba tvárila, že má strašný stres, ale nakoniec tak nebolo. A ja som v INESe teraz tak rovnako ako Vani, že je tretím rokom. A dostala som sa vďaka kamarátovi, ktorý bol na INES na seminári. Mu sa strašne páčil. A povedal mi, že počuj, teraz hľadajú v INESe nejakých šikovných ľudí, že mala by si to skúsiť. A keďže som INES trošku vtedy poznala, tak som si povedala, že super, toto musím vyskúšať. Tak sa podarilo. A teda začala som s tým, že som pomáhala tiež s Vani na ekonomickej olympiáde, Radkisovi s cenou štátu a teraz hlavne koordinujem politickú akadémiu. A Moňa, ty si vlastne tiež začala ako stážistka pred strašne veľa rokmi. Dúfam, že vám to teraz trošku nepokazím tým mojim nestabilným internetom. Hej, tiež to tak začalo, no, že som si prečítala na Inesackom Facebooku inzerát a pribehla som a absolvovala som pohovor s traja otcovia Inesu, som sa sedeli, čiže Rucho, Rado a Juro. No a odvtedy som potom kontinuálne nejako pokračovala až teraz všetok svoj čas strávim teda s vami.
To je krásne, že sa to takto koncentruje tu u nás. A potom tu máme takú otázku ďalšiu, sa to vyvíja, že čo je podľa nás lepšie? Či federálna daň, ako majú v Amerike, ale to asi tým dotyčným myslí sales tax, alebo DPH, ktorú máme v Európe. Že či teda daň z obratu, alebo DPHčka. Že na ktorej strane stojí Ines? Môžem ja? No poď. Ja myslím, že demokrati chcú od Bidena, aby zaviedol DPHčku v Amerike. Ten pôvodný model bol postavený na sales tax, ale potom sa nejakým ekonómom podarilo politikov presvedčiť, že na DPH sa dá vybrať viac peňazí ako na sales tax. A z tohto dôvodu to v Európe DPHčka vyhrala. Ja osobne DPHčku považujem ako pomstu pre všetkých podnikateľov, pretože je to pomerne zložitý nástroj, ktorý komplikuje život od začiatku do konca. A to, ako to komplikuje život, vidíme na Slovensku už napríklad v tom, že ten limit pre registráciu na platenie DPH sa nemenil už viac ako 10 rokov a i napriek tomu, že platovo aj mzdovo sme sa o mnoho posunuli vyššie, tak táto hranica sa neposunula a štát tak vlastne skryto posúva, rozšíruje počet ľudí, ktorí musia byť v tomto režime DPH. A budeme to vidieť aj teraz na, bolo to vidieť aj na kontrolnom výkaze, ktorý je vlastne nástroj, ktorým štát môže kontrolovať toky tovarov, služieb a peňazí. A teraz aj na e-faktúre, kde si štát ešte viac chce posilniť prehľad o tom, čo sa v ekonomike deje. Takže v konečnom dôsledku to je nielen spôsob, ako získať najviac peňazí pre najsilnejšiu daň v slovenskom rozpočte, ale aj v mnohých európskych, ale zároveň je to aj nástroj, ako získať dokonalý prehľad o tom, kto komu, za čo a kedy. Ja by som len dodal, že už samotný fakt, že túto daň v modernej podobe vymysleli Francúzi v 50. rokoch, a ako prvú ju nasadili na pobreží slonoviny, kde ju otestovali a povedali si, že dobre, nasadíme to všade, tak ja myslím si, že to samé hovorí samo o sebe. Ja ešte dodám, že zo sales tax sa nedajú dobre kradnúť vratky, takže to by tiež mohlo pomôcť. Na Slovensku to môže byť vnímané ako negatívum. Hej. Ušetríme. Hej. Ale ináč, zabudol som povedať, že samozrejme, že ten model, kde sa človek až pri pokladni dozvie, koľko mu jeho štát ešte berie za ten nákup, tak ten by sme mohli mať aj pri DPHčke. Hej? Že ono by to malo byť tak nastavené, že ten zákazník vidí ceny bez DPH a až potom vidí tú cenu pri platení. To nemusíme hneď prejsť na sales tax, ale tá informačná hodnota sa dá získať aj takýmto spôsobom. Hej, že pre mnohých ľudí je to teraz, ako hovoril náš bývalý stážista, DPH to je ako MHD, že ľudia, že je to tak dobre skryté, podobne ako odvody zamestnávateľa pri mzdách, že to mnohí ľudia ani nevedia, že také niečo existuje a koľko vrácajú štátu na DPHčke. Keď sa bavíme o daniach, tak niekto nám reaguje aj na posledný podcast, ktorý robil Vlácho Zinkov, ktorý sa týkal daní z nehnuteľnosti, ktorú my nazývame daň z bývania. A že či takáto daň, tá dotyčný sa prevteľuje do role diablovho advokáta, že či takáto daň z bývania trochu nepomôže upratať situáciu na trhu, kedy starí osamelí ľudia držia drahé byty a často v nich trú biedu. Vlácho. No, tak ja neviem, či by som použil slovíčko upratať. To sú proste ľudia, ktorí bývajú v domovku, ktorí majú nejaký silný citový vzťah, väčšinou si ho postavili, žijú tam desiatky rokov a je to jednoducho v slovenskej nature, že my nemáme tú Floridu, kde by sme si kúpili ten apartman v tom domove dôchodcov a predali náš barák. Jednoducho Slováci sú zakorenení a tak to je. Čiže nútiť ich k tomu nejakou daňovou schémou môže byť z tohto pohľadu takzvaného upratania samozrejme efektívne, ale neviem, či to urobí ľudí šťastnejšími.
ak nikto nič nechce dodať, tak, chce. Tak poď. Ja som taký chronický dodávač. Dodávateľ. Toto je strach všetkých politikov, že by Markiza prišla a natočila dôchodcu, ktorý musí opustiť svoj dom v centre mesta a tam redaktor so slzami v očiach spovedá toho dôchodcu a ten mu rozpráva, že 40 rokov som odtiaľto chodil na trh, kupoval som si zeleninu a teraz nemám peniaze na daň, musím odísť. A preto sú politici veľmi silno motivovaní vymyslieť mechanizmus, ako tomuto zabrániť. A ten mechanizmus sa bude volať daňový dlh, ktorý bude znižovať hodnotu tej nehnuteľnosti, ale ten dôchodca tam bude môcť dožiť. Takže ten cieľ zmeniť to, kto je vlastníkom nehnuteľnosti v starých mestách, ten sa nepodarí zmeniť, ale štát príde na možnosť, ako vytiahnuť z týchto aktív peniaze do svojho rozpočtu. Krásne. Ďalšia otázka, ktorú máme, sa týka už trošku aj našej práce a našich takých policy, advocacy, aktivít. Že či máme pri tejto vláde možnosť aspoň presadiť aspoň niečo z našich návrhov, to je prvá časť otázky, a či chodíme niečo pripomienkovať na nejaké ministerstva, prípadne či pomáhame osobne, teda že či pomáha osobne dohovoriť nejakému politikovi. No tak ja sa rovno pochválim. Podarilo sa po rokoch dotiahnuť aj našu reformu evidencie vozidiel, čo sa možno zdá ako taká prkotinka, ale aspoň vidíte, že napriek tomu, že to je relatívne malá zmena, tak to proste si vyžiadalo niekoľko ministrov vnútra, vyžiadalo sa to minimálne dve vlády a bolo to trikrát v parlamente a až na ten tretíkrát sa to teda úspešne podarilo zrealizovať. Teraz sa Robo pochváli gastrolistkami. Koľko si mi to úplne vyťahol, hovoríte. Tak ja tu celý večer papám pizzu a musím sa pochváliť teda, že sa nám podarilo, alebo pomohli sme tomu, že boli zrušené a obmedzené gastrolístky. A teraz je to ľudia na vás, choďte za svojimi zamestnávateľmi a pýtajte si, aby vám prestala dávať nezaokrúhlené papieriky, ale pekne hotovosť, alebo teda niečo na účet. A ešte výber učebníc, či tam je to vo vzduchu? Máme to vo vzduchu, tam musíme ešte trochu zatlať. Počkaj. A som online, som on air. Máme to vo vzduchu, tam musíme ešte trochu zatlačiť, lebo minister tam má taký trošku bizarný nápad vytvoriť nejaký monopol na vydavateľa štátnych učebníc, aby umožnil niektorým, neviem, či učiteľom alebo vydavateľom kníh, alebo ľuďom, ktorí píšu knihy, aby si mohli vydávať učebnice cez ministerstvo školstva, čo je teda pomerne bizarný nápad a myslím, že to má iba Maďarsko. Takže tu musíme trochu zatlačiť, aby takáto vec neprešla. A tak minister... Robo, a kto bude nový minister školstva? Podľa mňa ten istý Brani, nie? Kto by Brani ho vystriedal? Držíš mu palce, hej? Hej. Juro, si sa unmutol. Hej, lebo aj ja tam za nimi chodím. A teda... Chodím tam rozprávať, ale neviem, kto všetko počúva. A teda na ministerstve hospodárstva, ja si myslím, že sa môžeme priznať k tomu, že na tom kilečku je aj kus našej práce. Myslím si, že tam ako aj naše pripomienky boli vypočuté a zapracované. A teda chodím aj na ministerstvo financí, tam je taký orgán, sa to volá krízový ekonomický štáb a tam... Som toho veľa povedal, ale neviem, či veľa bolo zapracované, ale tak chodíme, snažíme sa a teda ja som vďačný aspoň aj za tú možnosť chodiť a rozprávať a kritizovať a nadávať, keď nie vždy všetko je vypočuté, lebo teda nie vždy to bolo také otvorené počas tej našej existencie. A ja by som možno ešte doplnil aj ten druhý pohľad, lebo tento problém má dve roviny. Jedna rovina je tá, že čo sa podarilo presadiť. A druhá rovina, tak ako píšem aj v poslednom Market Finance v editoriáli, je to, že veľmi dôležitá časť práce think tanku je tá neviditeľná práca. A to je tá, že čo všetko sa podarilo zastaviť
aby neprešlo, aké hlúpe návrhy boli na stole a čo všetko sa podarilo zastaviť. A tu ten zoznam, aj vzhľadom na to, že za 15 rokov existencie Inesu sme pôsobili 13 rokov počas vlády Smeru, tak tento zoznam bude určite obšírnejší a rozsiahlejší ako zoznam toho, čo všetko sa podarilo presadiť, takéto viditeľné. Takže dovolím si povedať, že sa nám podarilo presadiť dosť veľa vecí, ďaka ktorým sme ubránili časť vašich slobôd a aj peňazí. No ja som si práve dnes zaspomínal na jednu z mojich prvých prác v Inese, snáď ešte v roku 2012, kedy sa nám podarilo zastaviť novú daň na ovocné vína. A myslím si, že mnohí z vás, keď si dneska lognú tej hradnej sviece, tak ani nevedia, že ušetrili niekoľko centov pri pití týchto lahodných nápojov. No a Vlacho, keď už hovoríš, tak je tu potom otázka na posledný tvoj paper, či predposledný, že ja neviem, lebo ich píšeš veľmi veľa, že čo si myslíš o prerozdelení európskych peňazí z plánu obnovy? No táto téma u mňa uschla jak taký odhodený sopel, ale tak čo mi asi ostáva, než na to reagovať? No keď sa porcuje medveď, tak samozrejme všetci chcú z toho podiel a každý v rámci toho svojho sektora, v rámci toho svojho biznisu si myslí, že by mal dostať viac, čiže viac do školstva, do zdravotníctva, viac na environmentálne veci a podobne. V princípe ale platí, že tie zdroje, ktoré máme k dispozícii z tohto plánu, majú pomerne jasné predurčenie, že vláda si zase tak veľmi nemohla vymýšľať, akým spôsobom ich použije. A pre nás sú to v princípe len také eurofondy na steroidoch, ktoré majú krásne nadpisy, krásne názvy, krásne plány, ale v princípe ide o to hlavne ich minúť, hlavne ich rýchlo minúť, minúť ich tak, aby nám to potom nehodili naspäť do tváre, že sme spravili nejaké formálne chyby. A celkovo, ak nás sledujete, máme k tomu publikáciu, máme k tomu videa, my nie sme vôbec šťastní z tej samotnej existencie plánu obnovy a to, akým spôsobom už tie peniaze sú vyfarbené a vykolíkované, je úplne druhotná záležitosť. To, čo my sme dúfali, je, že minimálne sa tieto peniaze použijú takým spôsobom, aby sme ušetrili nejaké naše vlastné peniaze v slovenskom rozpočte. To znamená, aby sa použili na to, čo by sme normálne platili zo slovenských peňazí. Možno Radkis dodá k tomu niečo. V tomto momente to nevyzerá úplne, že takéto niečo bude možné, čiže skôr to je o tom, že sa tie výdavky zase zásadným spôsobom nafúknú a my nič podstatné neušetríme. No, najviac peňazí pôjde do zdravotníctva, kde by sme určite chceli stavať nové nemocnice a asi sa dá predpokladať, že vďaka RRP tie peniaze tam dávať nebudeme musieť z vlastného vrecka, ale z našeho vlastného európskeho vrecka, pretože všetky tieto investície samozrejme nám nepadnú z neba a už sú na stole nové dane, ktorými ich budeme splácať nasledujúcich minimálne 30 rokov. A ten problém je aj v tom, že vlastne mnohé investície budeme robiť, ktoré sme pôvodne neplánovali, ale k tým investíciám budeme musieť platiť aj prevádzkové výdavky. Mzdy ľudí, ktorí budú v tých nových budovách pôsobiť, vykonávať nové verejné služby. To vidno napríklad v tom sociálnom komponente, že chceme rozširovať sociálne služby a tie už budeme musieť z rozpočtov platiť. Takže nejakým spôsobom ten RRP vlastne ten plán obnovy bude vyžadovať viazanie existujúcich prostriedkov v rozpočte, prípadne navyšovanie tých prostriedkov, aby sme boli schopní zaplatiť tých nových ľudí. No a Moňa je tam taká opustená a máme tu otázku aj na politickú akadémiu, že či bude ďalší ročník politickej akadémie a či pribudnú ďalší vzdelanejší budúci politici. Tak cieľ je, aby sme nový ročník otvorili niekedy na jeseň tohto roka, ale tak uvidíme, ako sa čo bude vyvíjať, lebo tým, že Politická akadémia je program, kde je networking naozaj veľmi dôležitý a naozaj aj cenný na tom celom, okrem teda kvalitných prednášok a workshopov a seminárov a tak ďalej, tak chceme to nechať tak v tej prezenčnej forme, ako sme zvyknutí. A nechceli sme ísť do nejakých online
workshopov a teda ak sa nám podarí nejako zdolať túto pandémiu, tak by sme chceli na jeseň otvoriť nový ročník. Ja len doplním, že... Ešte, to som chcela možno ešte doplniť tiež, že aj Politická akadémia sa uchádza o 2% z daní, tak ak chcete podporiť kvalitné vzdelávanie budúcich politikov, tak môžete aj tam venovať. Ja to presne chcem doplniť aj ja, že to, že či sa otvorí ďalší ročník, súvisí jednak s pandémiou, jednak s tým, či sa nám podarí získať dostatok zdrojov na financovanie akadémie. Takže ak je tu niekto, koho tieto veci zaujímajú, tak nech sa nám kľudne ozve, môžeme sa porozprávať a možno sa tu nájde aj prípadný podporovateľ tohto projektu, ktorý už sme sa aj nazdávali, že po tých predchádzajúcich voľbách, že možno opadne záujem o takýto typ vzdelávania, ale keď vidíme, čo sa v tej politike deje a ako sa vyvíja celá politická situácia, tak práve naopak ja aj mnohí ľudia nadobúdajú pocit, že tá akadémia ešte len, že jej čas ešte len príde poriadne. Takže budeme radi, ak to budete sledovať. Ja som aj včera, keď som bol na prechádzke v lese, som stretol jedného nášho absolventa a on sa ma práve pýtal, že či akadémia bude pokračovať, pretože aj z jeho okolia niektorí ľudia prejavujú záujem, takže my by sme to určite chceli urobiť, ale sú niektoré veci, ktoré musíme prekonať na ceste k otvoreniu druhého ročníka. A ak možno niekto nepozná Politickú akadémiu a chce o nej vedieť viac, tak máme web politickaakademia.sk a naozaj je to vzdelávací program, ktorý absolvovali od Humenného po Bratislavu veľké množstvo absolventov, už ich je vyše 115, ak sa nemýlim. Takže určite, ak vás to zaujíma, tak si pozrite viac alebo nám napíšte. A rovno má to privázať k ďalšej otázke. Až dvaja alebo traja ľudia sa pýtali, či majú členovia INES politické ambície. Odkedy neexistuje strana Slobodného slova Nory Mojsejovej, tak nie. Paliho Kapurková. Tak ja verím na delbu práce a my sme INES nezakladali ako broiler room pre politikov, že ja mám pocit, že politici robia niečo iné, robí niečo iné a že my sme inštitút, ktorý dodáva riešenia tým politikom a ja teda momentálne mám pocit, že to je naša pridaná hodnota a teda nechcem sa presúvať do toho iného segmentu tohto výrobnej štruktúry, čiže ako často sa to chápe tak, že tretí sektor na Slovensku je akože liahňou, pred sieňou politiky, ale aspoň v mojom prípade a v prípade INES si myslím, že vieme, ako robiť lepšie a dôležitejšie veci tu. Ja by som ešte doplnil jednu vec, že za tých 15 rokov INESu my sa stretávame s politikmi a zažili sme vlastne kariéry politikov, ktoré trvali 4, niektoré 8 rokov, niektoré 12 rokov. Takže vlastne vnímame tých ľudí, čo sa im podarilo presadiť, čo sa im nepodarilo presadiť a i napriek tomu, že častokrát nad politickým svetom ohrňame nos a hovoríme o tom, ako politici podliehajú lákaniu peňazí, moci, slávy a podobne, tak treba povedať, že tá politická práca nie je vôbec jednoduchá. Mnoho ľudí tam stráví 8 rokov bez toho, že by mohli odchádzať odtiaľ s pocitom, že po nich niečo ostalo. A taká tá predstava, že moje úsilie môže výjsť kľudne na zmar kvôli tomu, že niekto ostal dlhšie na káve v kaviarni a nezahlasoval za môj návrh, tak to vyžaduje vlastne aj človeka so silným žalúdkom, kto sa chce dostať do politického sveta. Ja by som dal, a opravte ma, ak sa mýlim, ale za celých 15 rokov našej existencie sme mali jedného stážistu, ktorý neúspešne kandidoval na poslanca. A to je asi viac menej všetko, že nikdy nikto iný nejakým spôsobom sa politicky neaktivoval, čo trošku tak potvrdzuje tie naše slová, že my to tu nebudujeme ako nejakú ľaheň. A práve napríklad tou ľaheňou je tá politická akadémia. Máme tu jednu filozofickú otázku, že veľké množstvo ekonómov zprava aj zľava
často presvedčivo argumentuje, že práve oni majú pravdu a že oni rozumejú tomu, ako tá ekonomika funguje a že prečo majú ľudia veriť práve nám. Robo, ty si tu mával tú knihu pred chvíľkou. Môžem ešte, kým Robo pozbiera myšlienky a zvyšky píce, tak ľudia by nemali veriť, ale mali by rozmýšľať. A teda naša úloha je im dať do toho rozmýšľania vstupy a pomôcť im akože dospieť k pravde, pomôcť nám dospieť k pravde. Čiže akože my nekážeme niečo, čomu by mal človek uveriť, ale kážeme niečo, čo by malo vydržať nejakú kritickú analýzu a oponentúru a malo by to prestať túto burku a potom to zostať stať ako pravda. Takže akože tak ja vnímam moju úlohu, nie ako kazateľa. Čiže neverte nikomu, myslíte za seba a nepíte Savo. A tak ja myslím, že my sme pomerne transparentní o tom, aký je náš model fungovania sveta, čo si myslíme, že je efektívne, čo si myslíme, že nie je efektívne a sme v tom konzistentní, že keď sa pozriete 10 rokov dozadu na to, čo sme písali, aké publikácie sme robili, tak v podstate stále to isté nájdete aj dnes, akorát na tej novej situácie. A to si myslím, že je jeden z dôvodov, že prečo nie nám veriť, ale prečo je dobre nás sledovať. A tak neviem, či konzistencia v čase je zrovna najlepší dôkaz pravdivosti. Poznám veľa marxistov, ktorí sú konzistentní v čase a vyhráva im to na hlavu aj 15 rokov v kuse. Ja som tu mával knižkou od Jamesa Buchanana o politike ako verejnej voľbe. A ja by som povedal, že to je taká falošná voľba, že existujú nejakí ľavicovi, pravicovi ekonómovia, ale existujú proste iba ekonómovia, ktorí robia ekonómiu. A veľa ľudí si myslí, že my akoby v iné zrobíme nejakú takú divokú ekonómiu, ktorá nezapadá do žiadnych rámcov, niečo, čo sa nazýva mainstream, ale to je akoby veľký omyl. Ja v mojej knihe Pokrok bez povolenia som citoval asi 9 alebo 10 Nobelistov. Jednoducho na Slovensku sa niektorí ekonomovia, hlavne analytici štátnych inštitúcií tvária, keby mainstream bol iba nejaký Paul Samuelson a Keynes a táto časť ekonomickej vetvy, ale to vôbec nie je pravda. Nobelovú cenu dostávajú aj ekonomovia, ktorí robia na podobných veciach alebo majú podobné názory ako my. Takže verte našej autorite, ktorá je podčiarknutá Nobelistami. No ešte máme chvíľku čas a otázky stále pribúdajú, tak skúsim aj takú jednu praktickú na Radkisa, lebo pýtajú sa viacerí ľudia veci, ktoré sa týkajú dôchodkového systému. Že ako to vyzerá s tým druhým pilierom a ako to je s tými penzijnými fondami? Tak problém číslo jedna je, že človek nemá možnosť sa rozhodnúť byť iba v druhom pilieri a v prvom nie. Vždycky bude musieť byť v prvom pilieri a pri tom prvom pilieri vieme pomerne presne a s istotou povedať, že bude mať obrovské problémy, pretože spôsob, akým zostarne Slovensko, je viac menej už predpísaný. To by sa dalo zvrátiť len tým, že by sme tu naprijali 1 milión 20-ročných imigrantov a to je veľmi nepravdepodobné. Čiže prvý pilier má problémy a teraz má človek možnosť sa rozhodnúť pre druhý pilier, ktorý má podľa mňa aj tiež problémy kvôli tomu, že ten svet financií je postavený na zlých peniazoch a do značnej miery ovplyvňuje aj kvalitu úspor v druhom pilieri. Vnímam to tak, že pri tom prvom sú rizika a negatíva úplne jasné, pri tom druhom tie rizika sa nedajú tak jednoducho kvantifikovať, akože mám počet pracujúcich a mám počet dôchodcov a z toho mi vyjde, že aké musia byť odvody a že je to neudržateľné. To vieme pri prvom, pri tom druhom to nevieme povedať a nevieme, akým spôsobom sa tie rizika prejavia. Ten druhý pilier je oproti prvému pilieru povedzme štvrtinový
A ja sám volím stratégiu, že v tom druhom pilieri si zariskujem, lebo tam mám šancu na upside, tam mám šancu ako získať viacej. A stále počítam s tou možnosťou, že tie peniaze tam sú stále moje a sú dediteľné. A jedna z vecí, ktorá sa nám podarila podporovať a presadiť ešte za minulej vlády, bolo to, že v druhom pilieri majú sporitelia prístup k úsporám prostredníctvom programov výberu. Technokrati na ministerstve financií to strašne neradi vidia, pretože je to v rozpore s ich ideou, predstavou o dôchodkovom systéme, ale ja dúfam, že sa to podarí udržať a to je tiež dôležitá výhoda druhého piliera. Ja nechcem dávať odporúčanie, kto má byť teraz v indexovom fonde, konzervatívnom fonde, že či je na mieste to prehodiť alebo neprehodiť, lebo na toto si netrúfam. Človek môže rozložiť tie svoje vajíčka v rámci druhého pilieru do dvoch pilierov, ale ja by som tam... praktická rada je človek s nízkymi príjmami, a človek, ktorého nečaká závratná kariéra, tak k tomu sa v zásade oplatí ostať v prvom pilieri, pretože ten štát vždycky bude chcieť plniť funkciu starostlivého otca o nízkopríjmových ľudí. Ale ktokoľvek, kto sa dostane na úroveň priemernej mzdy alebo vyššie, tak si myslím, že ten druhý pilier mu poskytuje dostatok možností a pridanej hodnoty, ktorú v prvom pilieri nenájde. A v budúcnosti kvôli starnutiu v tom prvom pilieri sa budú musieť robiť zmeny, ktoré pôjdu na úkor ľudí s vyšším príjmom. To bola vyčerpávajúca odpoveď. A teraz poďme na také iné, na také odľahčujúcejšie témy. Pýtajú sa nás, že čo nás najviac baví na práci v INES. Tu by sme všetci mohli povedať zo pár slov, zo pár viet. Tak začni. Keď sme zakladali INES pred 15 rokmi, tak všetci z nás mali svoju prácu. Ja som robil vedu, môj brat robil v banke, Juro robil v private equity firme. A tak nejako sme si povedali, že tá vášeň preto, ako by mal fungovať svet, ako by mal vyzerať svet, v ktorom žijeme, je dostatočne veľká na to, aby sme opustili svoje práce a vložili sa do takéhoto riskantného projektu, o ktorom sme nevedeli, či prežije týždeň, mesiac, pol roka alebo rok. A stále to žije, aj po tých 15 rokoch. Už po tom prvom roku to bolo také celkom veľké prekvapenie pre nás všetkých. No a mňa na tom baví to, že tá vášeň vôbec nejako nevyprchala zatiaľ a že stále to vo mne tak pekne tlie až horí. A že stále chcem teda prispievať k tomu, aby sme žili v slobodnejšom, menej regulovanom, decentralizovanom svete. A teraz môžeš ty pokračovať. Ja, aby som nevyčerpal priestor pre všetkých ostatných, tak dám len jednu takú vsúku, že vzniká vo mne taký možno trošku nie je celkom pravdivý pocit, ale ten pocit ma baví, že lepšie rozumiem svetu okolo seba, pretože sa s tým politickým svetom stretám, vidím ich názory, ich postoje a vďaka tomu už dlhšiemu času vidím, ako sa tie postoje menia alebo nemenia. Takže to je tiež dôležitý aspekt tej práce, že človek je lepšie informovaný a menej ťažko ho nejaký nový politik ošáli nejakými novými fintami a novými sľubmi a novými teóriami. Ďuro. Rôznorodosť, že v tom inese, tým, že sme malý inštitút, tak sa mieša kopu vecí a teraz či už je to ako samotný ten výskum, že teraz keď chceme niečo prísť nejakým návrhom, tak by sme to mali najprv pochopiť do detailov, čiže akože
je tam niečo z akadémie, ale potom je tam trošku aj akože z praxe, že nemôžeme len akademicky akože niečo placnúť. Treba sa pozrieť aj, ako to funguje a aj tomu rozumieť. Potom je tam aj marketing, to znamená, že to treba aj nejak zabaliť tie myšlienky a podať, aby to niekto pochopil a aby to doputovalo tam, kde to má ísť. Potom je tam aj personálny management, lebo človek potom aj pri tej implementácii musí robiť s ľuďmi, presviečať, vychytávať tie chyby. Potom je tam massmediálna komunikácia, že človek to musí akože niekde povedať, napísať alebo zmotniť. Potom je tam business development, lebo teda treba aj peniaze. Teda si ich vypýtať ako grant alebo dar, alebo z ich zarobiť, že nájsť nejaký akože projekt, ktorý sa hodí pre nás. Čiže je to taký fajný mix viacerých vecí. Čiže keby som len prdel do stoličky, kde si v akadémii, tak nemám tie ostatné veci. Keby som robil v banke, tak nemám toho výskumu a tej zábavy, tej komunikácie. Čiže ako najviac ma asi baví na tom to, že je to rôznorodé a neustále sa to mení. Ja by som povedal, že my sme taký perpetuálny startup, nie? Že ja som teda nezakladal Google, ale predstavujem si, že tie prvé roky toho garážového fungovania, toho nadšenia, proste stále tých nových nápadov a driveu vyzerali nejak takto, jak my to zažívame každý deň, keď samozrejme obsahuje to aj veľa Excelu, veľa tlačenia na tlačiarni a podobných vecí, ktoré až tak zrušujúce nevyzerajú, ale jednoducho je to proste challenge, neviem nájsť správne slovenské slovo. A zároveň tým, že sme vlastne tak dlho pokope jeden tým, tak zároveň je to už aj taký životný štýl, že proste sme zároveň kamaráti, rodina, spolupracovníci, niekedy to leze na nervy, ale málokedy a väčšinou je to proste fajn. Že takto som si vždy predstavoval, že ma práca bude baviť a aj to tak funguje. No, ak môžem aj ja pridať moje 2 centy, tak challenge je výzva, prebacha. A druhý? Ale Roba nemám rád. Čo povedal? No je jedno, čo povedal. A druhý cent? A druhý cent je, že ja som vždy chcel mať takú robotu, kde sa budem tešiť do roboty a zároveň aj z roboty a toto vina sa platí, že jednoducho keď idem do roboty, tak sa teším, keď idem z roboty, tak sa teším, lebo niekedy je už toho naozaj dosť. Teraz sme tam síce rok neboli, takže teraz je to potešenie nahromadené a teším sa, keď vás uvidím. Dúfam, že už v maji, ako sme typovali, že sa to bude otvárať, celá ekonomika. No a aby som povedal, že prečo to mňa... Ako zňala vlastne otázka? Prečo ťa to baví Vines, alebo... Že čo ťa najviac baví na práci Vines? Hej, no... Mňa baví to, že zase to, čo robím v Ines, by som robil, keby som vyhral 1 miliardu eur a mohol by som proste sedieť na zadku a nemusel si zarábať, tak by som zase robil to podobné, čo robím v Ines. Takže to je to, prečo ma to baví. Je to vlastne hobby. Moňa sa zapína. Hej, tak ako ťažko... V podstate so všetkým sa tak dosť stotožňujem, čo ste povedali. A hlavne u mňa to je tá rôznorodosť tiež, že teda aj moja práca zahrňa aj management, ale aj to sedenie a čítanie a research a podobne. Že to je na tom to fajn, že je to vždy niečo iné. A taktiež ten kolektív, že sme sa zišli ako skupinka veľmi rôznorodých osobností a aj tak to celkom dobre pasuje dokopy a je tam veľa bezprostredných reakcií, ako možno aj vidíte v tomto streame. A to ma na tom baví, no, že tá súhra tých okolností, že aj ten obsah tej práce, ale aj ten kolektív. Posuníme Inke loptičku. Asi nepridám niečo špeciálne nové. Podľa mňa ste pomenovali to gro. Tiež mi to príde najmä pestré a rôznorodé. A pre mňa možno predsa len iný pohľad
vlastne mám iné. Lebo ja som vlastne človek, ktorý pochádza v úvodzovkách, že z neekonomického prostredia. Ja som ekonómiu ani neštudovala, ani som s ňou nikdy nemala niečo viacej spoločné. Kým som teda neprišla do Inesu a pre mňa je ďalšia veľmi pozitívna vec na tom to, že je to taký pohľad zbližšie na x tých tém, ktoré síce by som registrovala, ale vďaka tej práci ich vidím z iného uhla. A to je teda veľmi, veľmi také cenné. No a je to hrozne príjemný tím, takže veľmi fajn. Kto ide ďalší? Dia, skúsiš? Skúsim, jasné. Pre mňa sú to tri veci. A začnem tou, ktorú máme asi všetci spoločnú, to je tá rôznorodosť, ale ja by som to skôr tak aplikovala na vás, že každý máte iný štýl práce, inak pristupujete aj k problém solvingu a to je veľmi zaujímavé sledovať, aj ako reagujete na rôzne výzvy alebo challenge pre vlacha, lebo Roba nemáme teraz radi. A potom je to flexibilita, lebo teda okrem času, keď je pandémia, študujem v Prahe a nikdy nejaký môj odchod do zahraničia nebol problém. Vždy sme sa viac menej proste dohodli, že odchádzam a vždy sa dalo flexibilne pracovať a nemusela som vlastne skončiť s touto pracou. No a potom sloboda, že vlastne akýkoľvek nápad mám, čokoľvek môžem do debaty priniesť a mám nejakú konkrétnu víziu alebo potrebujem možno len pomôcť ju rozpracovať, tak mám slobodu to realizovať. Vani. Nadviažem teda na Diu. Pre mňa najviac teda, ako som aj teda spomínala, tá rôznorodosť, ale vlastne v rámci toho, čo ty ja spomínala, to sloboda. Najviac sa mi vlastne páči to, že akoby sloboda a zároveň zodpovednosť, lebo každý má nejaký tú svoju oblasť, o ktorej pracuje, ktorej sa venuje a zároveň spolu súvisia a ten prienik, neprienik spolu tvorí nejaký koncept, ktorý je naozaj dobrý a ktorému veríme a to je na tomto najkrajšie a zároveň, že sme sa stretli teda ľudia, ktorí si rozumieme a funguje to. Aďa zakončí toto kolo. Tak ja to zakončím tak, že pre mňa je Inés úplne taká oddychovka, že ja som to vždycky brala tak, že keď som išla z vysokej školy, z prednášok, tak len som sa už úplne tešila do Inésu, že si tak psychicky oddychnem. Takže to je pre mňa úplne taký top. Takže jednak ten kolektív a hlavne, ako už bolo spomenané veľakrát, tá rôznorodosť, tá mi strašne ľúbi, že my máme stanovenú jednu úlohu, že na tomto budeš stále pracovať, ale že proste, aj keď ťa niečo nie je úplne teraz, že niečo horí, tak aďa niečo si nájde, niečo skús, čo ťa baví a že potom ti mi dáme na to feedback. Tak to je pre mňa takéto grože. To si veľmi vážim, najmä sa. To je krásne. To si vážime aj my. A my sme veľmi radi, že vnímate pozitívne aj práve tú slobodu pri práci, lebo sloboda je niečo, čo máme vytetované vo frontálnom kortexe, aj v hypotalame, aj všade. Ešte máme niekoľko otázok, ale ja si myslím, že si nechajme nejaké otázky aj na budúce, aspoň budeme mať dôvod pokračovať v takejto peknej diskusii. Ak pozeráte tento stream a napríklad vás zaujali veci týkajúce sa stáže, tak my samozrejme máme neustálu potrebu a nedostatok stážistov, čiže ak ste takí, že by ste chceli pre nás niečo robiť, tak nám píšte, ozvíte sa nám, my sa s vami radi porozprávame o možnostiach, ako nám môžete pomôcť alebo ako si môžeme pomôcť vzájomne. A chcel by som sa ešte vrátiť aj k tým 2%, lebo už je koniec relácie a teda ak ste ešte nepodali daňové priznanie, alebo vaša mama, alebo starý otec podáva daňové priznania, tak mu odporúčte Inés. Niekedy nám sem volajú do Inésu, máme veľmi podobné číslo s nejakými mliekarniami, tak im kľudne môžete povedať, že podporujú mlieko. Sledujte nás na sociálnych sieťach. Máme Instagram, máme Facebook a práve naše
stážistky robia úplne krásne infografiky a informatívne grafiky a všetko také, čo sa vám bude páčiť. Robíme newsletter, môžete sa prihlásiť na odber, to je to, čo Vlacho a Robo stále pripomínajú, že v každom jednom poste, v každej jednej zmienke máme spomínať naše newsletter, takže DIA pripravuje týždenný newsletter Týždeň z INES. To je také faktografické zhrnutie našej práce a dôležitých udalostí za posledný týždeň. Robíme mesačník Market Finance, prihláste sa na odber. Sledujte návršku, to robia naše hamburgerové deti. Inka robí podcast Ines na dnes. Ako to nazývaš? Veci, ktoré potrebujete vedieť. Takže odoberajte Ines na dnes. A čo, zabudol som na niečo v tomto záverečnom príhovore? Asi nie. Tak vám všetkým ďakujeme za pozornosť. Mene celého Ines vám ďakujem, že ste to s nami vydržali tú hodinu aj pol skoro. A zase niekedy dovidenia. Čaute. Čaute.